Žena z Kalifornie, neviem, či môže sa také niečo stať, si niekoľko týždňov nasadzovala nové kontaktné šošovky, pričom si tie staré z očí nevyberala. Keď poloslepa konečne navštívila ordináciu, doktorka sa nestačila čudovať. Pod viečkami pacientky totiž objavila hneď 32 párov šošoviek, na ktoré dotyčná jednoducho zabudla. Pacientka však lekárke neverila, dokonca sa na ňu oborila, že nie je blbá a šošovky si určite vyberala. No tak... Mňa napadlo s týmto taká vec, ja sa pamätám raz, niekto mi rozprával, že sa robili príjimačky na policajnú akadémiu, keď sme pri týchto policajtoch, a jeden z tých testov bol, že im ukázali fotku nejakého podozrivého a mali povedať tomu veliteľovi, že podľa čoho by ho identifikovali, že jak by ho našli. Tak ten prvý sa pohodil a pohodí, tohto nájdeme ľahko, ten má len jedno oko. No, že jak jedno oko, že blbý, to je odfotený z profilu, choď prejde. Teraz hovorí, ďalší, a ty si rozmyslí, čo povieš. A ten pozera a hovorí, že dobre, ma nájdeme rýchlo, má len jedno ucho. A on, Ježiš, Mário, to je fotka z profilu, dobre. Teraz ide posledný a ten na to pozera fotku a hovorí, že to by sme našli, ten podľa mňa nosí kontaktné šošovky. A teraz mu spozornil, rýchlo si pozrel ten spis, to porozrivo, hovorí, že presne, nosí kontaktné, že to ste ako na to prišli? A hovorí, pozri ma, vidím, ne? Keby nosil okuliare, nemá si ako dať, lebo má len jedno oko, jedno ucho. Bože. Ono keď, ako si nevyberať si kontaktné šošovky až do počtu 32 z očí, no poviem vám, že to musí byť riadna bezočivosť. V prvom rade. No a potom táto pani naozaj z Kalifornie nepatrila na očné, na úplne iné oddelenie. Ja si myslím. To tam bol očividný problém. Možno si ich vybrala na oko, ja neviem. Alebo si myslím, že proste má to v oku. Ale možno to je tým vekom. Ona bola 70-nička a so staršími ľuďmi to je tak, že možno si ich odkladala na horšie časy, že ešte bolo ľúto to vyhodiť. Tak si to tam posúvala. Je tam tá, by sa jej to mohlo zísť niekedy. Ale veľké šťastie je, že už zjavne mala po klimaktériu, lebo keby toto bolo s tamponmi, to je oveľa horší problém. Prepač, 70-ročná. Pozor. 70-ročná, to sa ti zdá stará. Pozor, ja, teraz čo povieš. Ako ktorá? Ja keď som chodila do základnej školy, ja som veľmi túžila mať okuliare. Takí ľudia sa mi zdali krajší, aj múdrejší. Je to aj pravda, však pozrite sa na Eňu. Teda, mám tý koláče pre teba. Povedala som mojej mame, keďže som chcela mať tie okuliare, že zle vidím. Tak ma mama zobrala k očnej lekárke, tá mi nakvapkala do očí atropín, rôznymi takými prísrčekami sa mi do očí dívala. Potom mi dala čítať od väčších písmen po menšie. Ja som vedela, že keď to všetko dobre prečítam, že mi okuliare nepredpíše. Tak som to všetko kamuflovala a na samý koniec povedala pani doktorka, máme, vaša dcéra okuliare nepotrebuje, naučte ju čítať. A podarilo sa. Vidíš, ako tu ťažko čítať. Ale tiež sa ma dotklo to, čo si povedal Samo, že mala už starenka, mala už 70 rokov a tak. No, a klimaktérium a takéto veci. Ja mám 77 a ani netuším, čo je klimaktérium. No. A hlavne... Si zabudol. A hlavne... Vydrž! A hlavne... Držím. Samko, nechápem, prečo tu do toho miešaš to globálne oteplovanie. Fakt. Počúvajte, ja ešte tak to? Tak klimakterárium. Môžem sa rozlúčiť? Aj s vami. Už si začala. Aj s vami, ale v tejto chvíli najmä s vami, milí televízni diváci. Prajeme vám samozrejme ešte príjemný zvyšok večera. Ak sa chystáte do postele, tak si nezabudnite vybrať šošovky, zuby a čokoľvek, čo vás niekde tlačí. Si vyberte, ale najmä si vyberte nejaký dobrý program na blížiaci sa víkend. My sa budeme s vami vidieť a počuť opäť o týždeň vo štvrtok. Majte sa dobre dovtedy.